Dnes vám odpovieme na otázku, prečo si Legendy.sk myslia, že Škoda Kodiaq je jedno z najobľúbenejších rodinných aut na trhu. Ak nechcete veľkú rudnú rodinnú dodávku, Škoda Kodiaq vám dá to isté. Veľký kufor, vnútorný priestor, posunnú zadnú lavicu a všetky tie praktické Škoda vychytávky, ktoré ponúka. Navyše v tejto verzii RS má pod kapotou 2-litrový naftový biturbo motor s výkonom 240 koní a 500 Nm. Má brutálny zvuk z výfuku, ktorý vďaka špeciálnym reproduktorom aj zvonku pripomína zvuk V8. Športový predný nárazník, športový zadný nárazník, čierne doplnky namiesto chromov, krásne 20-palcové kolesá, športové sedačky, červené prešívania vnútri. Čo sa týka výbavy, tento kúz je jeden z najlepšie vybavených, aký som kedy videl. Má vzadu spací paket, kde si viete zložiť opierky hlavy a pospať si. Má príplatkový hudobný audiosystém Kanton, má originálne výklopné ťažné zariadenie, taktiež má elektrické sedačky a panoramatickú strechu pre lepšie presvetlenie interiéru. Auto má takisto full LED automatické diaľkové svetlá tzv. Systémom Matrix, ktorý vyrezáva svetelné lúče. Tento konkrétny kús má adaptívne tlmiče, to znamená, že má nastaviteľný podvozok na pohodlnú jazdu a na športovú jazdu. A netreba sa báť, stále je to naftový motor, takže tá kombinovaná spotreba je okolo 6,5 až 7,5 litra. Preto to všetko si myslíme, že Škoda Kodiaq je najlepšie rodinné auto na trhu a v špeciálnej verzii RS ho nájdete aj u nás na legendy.sk.